Keď manželia pekne, dobre, v láske žijú, je radosť a povzbudenie aj pre tých ostatných, ktorí to možno nemajú celkom tak. Tak zabujujeme aj my. Keď im sa to darí, možno sa to podarí aj nám. Manželia sa časom stávajú svetlom pre deti, ak prídu. A to je nádherné. Prijať aj nové svetielka do našej rodiny. Takú úlohu Pán Boh má aj pre vás dvoch. Preto vám chce požehnať čistú a úprimnú lásku. Chce vás aj dnes v nej povzbudiť, aby ste ju aj ďalej budovali. Toto nie je koniec. Ja, Mário, beriem si teba, Martina, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Milí snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus štedro požehnáva vašu lásku a ako vás kedysi posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Mário a Martinka, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Áno. Boh Abraháma, Boh Izáka, Boh Jakuba, Boh, ktorý spojil prvých ľudí v raji, nech Kristovi upevní a požehná tento váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje.